A víš, kde je teraz? Jarka. Kde? Tam nejsem. A to ju máš rád? Mám, mám. Tak, máš moje svolenie. Bež za ňou. Bež za ňou o to. Otíku. Otave. Jak to víš? Dostal svolení. Stalo sa niečo. Do očí sa mi podívaj. Tatínku, v hlavě se mísí smutek a bolest. Taky ten chlap má problémy sám se sebou. Nech sa páči. Já jsem vyrostl na kopcu za zidě za Oto, už som ti to natiahol. Otec! Ja som vyrostol! Na kopci za dedinou! Za dedinou! Je to pravda! Ale uvnitř sú normální, komplikovaný mladý chlap! Ja viem o tom. No. Preto ťa mám rád. Už sa to ako netrava. Ty poď sem! Aha, ne. Tak ostaň. A ty sa spamätaj. Spamätaj sa, hovorím o tom.